Kovačici. Pekná príhoda je, keď prišla tá ekipa napríklad do školy slovenskej 8-ročnej ľudovej školy, no tak všetci deti boli zvedaví, či budú všetky deti maľované a tak ďalej. Aj som neodovená, už keď som bol učený, že aj ja voľa čo poviem tam. No tak sme vybrali jednu triedu, práve nie je vyberaná, ale v danom momente, kde som mal hodinu, no tak sa zišla tá ekipa. Na niekoľko tých vied som povedal hlavne súvisiace s tou školou, s kádrovou otázkou, ako teraz kádry zásobuje si táto škola slovenských učiteľov, profesorov, ako to bolo voľakedy. Hlavne toľko som mal času, aby som hlavne na to, okolo tej otázky niečo povedal. No pravda, všetci boli zvedaví potom, keď aj tá televízna ekipa odišla, a kedy sa budeme vidieť, lebo televízia tedy, aj dnes je ona hľadená, ale vtedy, viete, ako je, keď sa to na televízii zjavilo, voľačo, hoci bolo to čierno-biele, ale no, naša Pazová tam je, a to je náš Súduch Šipický, tak nás tedy však menovali Súduch Šipický, alebo Súduchovia a tak ďalej. Potom, nielen to, aj pozdejšie, keď sme si odhľadeli my v škole, aj prednášateľe, aj deti, a to bolo, a videli sme všetko. Ja myslím, že Pazová komentárovala hodne, aj dlho, to, čo videla na televízii, tá režia, aj ten scénár, ktorý bol napísaný. Pazová bola s tým spokojná celkom. Okrem Pazovy, teda ako prostredia, ktoré oslavovalo v tom čase významné jubileum, sú zachytené prostredia aj Petrovec, sú zaujímavé zábery Petrovského gymnázia, kultúry, kníh, tlačiarne a tak ďalej. Potom aj Kovačica, Dom kultúry, tance. V týchto prostrediach... Maliari aj tiež, maliari. No to je zaujímavé, vaše prvé stretnutie, dajme tomu, aj s kovačickými insitnými maliarmi, s tým prostredím. Mohli by ste nám o tom niečo... No pre mňa to bolo dosť nové. Ja som nepoznala ich tak, direktne počula som o tom, ale ja som už aj tú dobu nebola stále v Jugoslávii. Už som nejak zakončila maliarstvo v Ríme, tak samozrejme zaujímalo ma to ako jednu takú speciálnu odvetvu maliarstva. Aj bolo zaujímavé. Chalupovej sa dobre pamätám. Jej manžel bol živý, boli sme u nej doma. No, zaujímavé to bolo, také nové. Boli všetci plní entuziazmu, chceli to ukázať, všetci chceli malovať, chceli ukázať tie svoje obrazy aj tak. Takže za ten krátky čas, koľko sme mali, dosť sme toho aj urobili. No podľa mojej mienky zdá sa mi, že je film veľmi bohatý, keď ide o zábery, lebo film trvá iba 20 minút a je tu zhruba 1000–1500 záberov. Znamená strašne rýchly sled záberov, záberovania a potom text. Text je síce v srbčine väčšinou, ale je to asi prvý dokumentárny film, v ktorom je podaný jeden pohľad na Slovákov všeobecne v Jugoslávii. Možno by ste to dnes inak, v tom zmysle, že dramaturgia toho filmu, či by mohla byť inakšia. Viete čo, veľmi je dôležité podmienky, ktoré máte. Keď vy viete, že máte 3 dní, znamená, že za tie 3 dní, ak neurobíte všetko, tak sa nič neurobili. Dobre, ale tak vopred boli už tak zorganizované, že by sa urobili strašne veľa detailov toho. Práve. Aj fotografií, aj ľudí, aj na tom trhu, na placi. Všetky možné detaily a potom na konci sme to pracovali v montáži. Koľko sme mohli urobiť potom montáži aj... Ja som mala vždycky tak trošku, radšej mám taký rytmus, trošku rýchlejšie, aby išli veci. Tak to také dopadlo. Dobre, ja si myslím, že sme už pri konci s našim rozhovorom a možno by bolo dobre ešte raz našim divákom pripomenúť, aby si nastavili svoje videá, lebo o chvíľku odvysielame ten vzácny dokumentárny materiál, v ktorom sú zahrnuté prostredia Pazova, Petrovec, Kovačica, teda z roku 1970. Ešte raz by som sa na záver poďakoval našim hosťom za účasť v našom vysielaní, ktorí nám sprítomnili tú dobu a dúfajme, že v bližšej budúcnosti sa porozprávame aj o tom, ako budú prebiehať tohtoročné oslavy v Starej Pazove a možnosť natáčania ešte nejakého filmu. Ďakujem pekne a spoločne si s našimi divákmi pozrieme film Slováci v Jugoslávii z roku 1970. Dovidenia zatiaľ.